Erika, poď. Teraz ho musíme rozložiť. Ako máš, Pavel? Trošku aj sústrediť. Možno aj to bude. Bude. Dajte nám ho. Bol opečený. Takže verme tomu. Zatiaľ ešte raz príjemný večer všetkým vám. Užívajte si tento večer, pretože bude naozaj výnimočný. Tento certifikát bude zdobiť mesto naozaj po veľmi dlhé roky. No a počkať si na opečený chlieb. Počítame všetky chleby, no a pán Svitok je svetkom všetkého, čo sa deje. A to nemá víc? To nemá víc, Aký je ten chlebík, povedzte mi. Dobrý je? Či je dobrý? Víte, chcete hovoriť, ale niekto s chlapom povie. Rožňavčania, ešte raz veľmi pekne vám ďakujem, ale dovoľte v prvom rade poďakovať mojim najlepším kamarátom, ktorí sem prišli a pomohli mi v tomto rekorde. Chalani, tu ste, babi, tu ste. Ja si myslím, že áno. Ešte raz obrovská vďaka vám, no a samozrejme aj vám, Rožňavčanom, za to, že ste sem prišli a podporili túto myšlienku. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým. Všetci ruky hore! Ešte stále sú tu s nami ľudia, ktorí si pamätajú, čo znamenajú všetky hrozné štatistiky tejto vojny. Zoznamy miliónov obetí, utrpenia, krutosti, umírania, zničených miest. Nepočul som nič, takže asi nie. No neviem, chceme viac!